Adaptácia mysteriózneho románu Jozefa Kariku Trhlina zabodovala v kinách. Teraz budete mať možnosť pozrieť si tento strhujúci príbeh aj na obrazovke. Film Trhlina zožal v kinách obrovský úspech. V prvom týždni premietania lámal rekordy v návštevnosti kín. Niečudo, román z pera Jozefa Kariku bol zárukou, že príbeh je strhujúci. Keď sme dostali voľnú ruku aj z televízie, aj od autora Jozefa Kariku, tak je to jednoducho väčšia zodpovednosť. Lebo tí ľudia nám dôverujú v tom, že ten príbeh bude proste taký, aký si oni predstavujú. Jasnou voľbou na jednu z postáv bol Tomáš Maštalír. Ten za svoje role chopil bravúrne. V prvom rade som o Trhline som vedel, ale dovtedy som to nečítal, tak som potom okamžite chňapol a prečítal som tú knihu a ten príbeh sa mi páčil. Bol som zvedavý na adaptáciu, pretože sa vlastne z toho románu sa písal scenár. Snažili sme sa dodržať a udržať to, čo je v knihe. Tak vznikal ako scenár. Sú tam celé sekvencie, ktoré sú iné, ale nebudeme prezrádzať v čom, ale jednoducho to, čo bolo pre nás prvorodé, aby tí ľudia, ktorí si prečítali knihu, tak aby dostali istým spôsobom také zadozučinenie a uvideli ten príbeh sfilmovaný. Samozrejme, nie všetko, čo je napísané v knihe, sa dá vizuálne spracovať a na druhej strane verzia, ktorá bola v kinách, je kratšia ako dvojdielny film, ktorý uvidíte na našich obrazovkách. Čo sa to stalo? Tak čo, budete sa báť? Alexandra Pavlovčinková, Televízia JOJ.